Čaute ľudia, vítam vás pri svojom ďalšom v Minecrafte. Už je to 7. diel. V minulom dieli sme robili túto prístavbu a dneska pôjdeme asi zasa do jaskyne, pretože je to najúspešnejší diel zo všetkých mojich dielov. Ale budeme musieť asi ísť nakopať uhlie, lebo nemám točky. Ja sa vám ozvem, až nakopem nejaké. Takže ľudia, naťažil som veľa točiek, fakt dlho mi to trvalo a ja zistím, že tu mám 48 točiek. Skvelé, len tak ďalej. Mňa porazí za chvíľu. A ešte by som si chcel niekedy tu naurobiť jazierko, nejaký rybník. Ale to neviem, či by vás zaujímalo. Keď tak napíšte do komentára, keď sa nevypnú. Ježiši Kriste, tu je zombík nejaký. Sviňársky. Ježiši, umej, chcípni, chcípak. Vypadá to tak, že som fakt noob, lebo keď neviem zabiť ani takéhoto slabého moba. Tak ja si to tu osvetlím určite. Nechcem dopadnúť obeťou ďalšieho zombíka. Takže ideme ďalej sem. Železo hneď. Ukáž? Vyťažím. Len jedno GG. V minulom dieli, nebol to minulý diel, skvelé, len tak ďalej. No tak som si nevšimol asi tohto železa, lebo tam som nebol moc ďaleko. Dokiaľ je to tu osvetlené, tak som tam bol. Ukáž, musím to zase vykopať. Minulý diel sa vám páčil celkom asi. Takže tam, kde som robil expanziu domu, ten sa vám ľúbil veľmi. Explodni. Zase ráno. Jaj. Ježiši, ja tu stávam z dreva pri láve. Tak aspoň mi explodnul a môžem ísť ďalej. Tam je spawner. To si robíš srandu. To si robíš pedel zo mňa. Tak ja padám preč. Ja to tu možno, že vo skvíne preskúmam, ale tak ja musím utiecť čo najrýchlejšie, keď je tam spawner. Najesť a napiť. Ideme po hento uhlie. Operácia pre uhlie. Kde mám do stojčiek aj 2 staky. Takže to nepotrebujem o to. Takže o tom žiadna. Fuj, dúfam, že mi vystačia bloky. Ty kokos, tak toto bolo fakt nebezpečné je tu operovať v tejto jaskyni. No ešte si asi postaviame rybník po tomto, lebo to video by malo len 3 minúty a to je málo. Tu je iron, aby to nebola náhodou pasť. Ty kokos, toľko ironu. Tak ja budem bohatý so železom. Ironu. Ty kokos, ja som bohatý. Money. Dúfam, že není noc. Pri najhoršom použijeme trochu komandov a dáme si deň. A jeden ešte. Ako skvelé osvetlenie, akože presne tam, kde by som potreboval ísť. Na jediný blok mi to vystačilo. Je to normálne? Ty kokos. Na jediný blok. Na jediný. Chápeš to, kámoško? Padla mi zlatá helma. Takže je to isté, takže toto má viac. Určite si to idem dať domov, ale zatiaľ ľudia neplánujem prístavbu tretiu už. Pretože to by bol už veľký. Jedine maximálne tak tretie poschodie, druhé poschodie pridať. Ideme si zatriediť. Bane of Antpons. Mohol by som kúpiť niekedy, možno keď získam emeraldy.
Napadlo ma, že by som si išiel trochu mäska získať. Ale možno na ďalšom videu urobíme ten oný. Jak sa to volá, čo som to hovoril. Však ten oný rybník. Už viem, jak sa volá. Takže dedinčanko mi to tu určite posadí zase všetko. Takže ten je dobrý. Zarobil som si 16 toho, dík. No a ešte ti tu pár toho zasadím. Zdalo sa mi, že tu bol zombík. Tak. A ideme nájsť zdroj vody. A myslím, že ja tento síd mám už trošku preskúmaný, ale fakt len trošku. Viem, že tam tým smerom cez more je druhá dedina. Tam sa možno niekedy vydáme. Tu je láva a tam je ten oný na získanie obsidiánu, či jak sa to volá. Portál, už viem. Zabijeme kravy hnusné. Tak. Nie, stmieva sa. Musím ísť už domov. Nepotrebujeme riskovať nejakú smrť, alebo keď umrem, tak ten svet ja musím zmazať asi. Asi to urobím. Lebo ho nechám a nebudem na ňom hrať už, natáčať. Budem musieť vymeniť ten svet. Keď tak skopírujem síd. Rýchlo domov. A ako ty, čo si dovoluješ spať v mojej posteli? Je mi jedno, že si decko, ja som dospelý, ja tu budem spať. Jak si myslí ten dedinčanko, nie? Jak si myslí, že tu bude bývať u mňa? Nebudeš bývať nikdy. A ešte som chcel urobiť v minulom videu to, že by sa mi hodilo už vykraftiť si druhý stone pickaxe. Pozriem sa, či nejaký nemám, aby sa nestal fail ako minule. Ja už mám 14 ironu. To by sa mi hodilo vypiecť. A urobiť si konečne ironové oblečenie. Takže tak. Tak a ideme dať vypekať. Nemám u seba žiadne dživy. To nebude stačiť, ale hádam to bude stačiť na to za oblečenie. Ja idem na lov. Tento video bude asi trochu kratšie a neviem padnúť kožené oblečenie. Ubehlo sa mi. Koza, ovca teda. Benk, umej. Dojď, spadlo to do vody, tam to bude nebezpečné. Už mám level 5 ináč. Asi možno sa pôjdeme v ďalšom videu vydať sem. Tam už som myslím, že spadol niekedy. Tam niečo bude. No skvelé, ešte sa sem môžeme ísť pozrieť. Tu je gejvok. Alebo ešte v tomto videu sa sem pozrieme, ale musím si ísť zobrať veci. Akože. Je dobre, že mám ten cobblestone, lebo asi by som tu zostal na veky zatratený. Sorry, pardon ľudia, nedajte mi žltý dolár. Budem musieť dať kvôli tomuto, že je to video pre dospelých. Zakliknúť. Ideme si po bloky, aby sa mi nestalo presne toto. Aby sa mi nestali faily na stavbe. Nie na stavbe, už prestanem. Tak a ideme do kejvky, už sme v tomto videu síce boli. Tak, kde bola tá jaskinka? Nie, ty vole. Ty počkaj. Tak, počkať. Ideme si vyťažiť uhlie. Pre uhlie som schopný dať všetko. A hlavne po takéto vysoko položené, lebo sú vydreté tie uhlia potom. Naťažíme si a zakončíme video.
Tak ťažíme. Ty, ale tie ložiska uhlia bývajú niekedy fakt obrovské. Takže za to som rád. Aj XPčok získavam strašne veľa a som happy, takže ľudia. Ja sa s vami lúčim, máte sa pekne, zatiaľ čo.